Sme vydavateľstvo zaujímavé tým, že sme zameraní veľmi špecificky. Nevydávame teda hociaké knihy, ale len knihy určitého žánru alebo zamerania, určitej témy. A spoločným menovateľom všetkých týchto rôznych tém a žánrov a štýlov je, aby to bolo niečo, čo ľuďom, čitateľom pomáha zlepšovať, skvalitňovať svoj život, vyvíjať sa, žiť zdravo, mať lepšie vzťahy, byť šťastnejší, byť zdravší. Kedysi sa používal taký termín, ktorý teraz mi tak nechceme ho až tak veľmi možno dávať do popredia, takzvaná ezoterika. Lebo ezoterika má rôzne konotácie, pre niekoho je to niečo veľmi pekné, pozitívne, pre niekoho menej, takže už tak veľmi sa nedržíme striktne práve toho pomenovania ezoterika. Ale v podstate samozrejme patrí tam aj táto ezoterika, patrí tam spiritualita, duchovné témy, ale zďaleka nie len. Sú to veci psychologické, veci, ktoré, ako som už povedala, ľuďom pomáhajú jednoducho žiť kvalitnejšie, zdravšie, šťastnejšie, tak nejak si hľadať odpovede na tie otázky, prečo tu vôbec sme, aký má zmysel v živote to a ono, zdravý štýl, zdravé vzťahy a tak ďalej. S týmito všetkými témami alebo zámerom nášho vydavateľstva sa spája aj samotný náš názov, eugenika. Mnohí ľudia sa na to často pýtajú a poznajú to, mnohí ľudia naopak v skutočnosti netušia, čo je to za slovo, ale je pravda, že je to jedno z tých slov, ktoré sa v určitom období histórie spájalo s dosť nepeknými vecami a bolo zneužité a prekrúcované. Pravda je taká, že skutočný význam tohto slova gréckeho pôvodu je zušľachťovanie ľudstva. A zušľachťovanie ľudstva, zakladateľ vydavateľstva Eugenika, aj my, súčasní pracovníci vydavateľstva, chápeme jednoznačne práve v tom duchovnom význame, čiže duchovné zušľachťovanie ľudstva. Duchovné alebo psychologické povznášanie človeka. A toto teda je v našich očiach naozaj dostatočne výstižné pre to, čo sa snažíme prinášať ľuďom prostredníctvom našich kníh. Práve v súčasnosti žijeme v takej dosť zvláštnej, pre mnohých ľudí veľmi náročnej dobe, kedy na jednej strane je prirodzene odklon od tradičných foriem náboženstiev, na druhej strane začína byť veľmi, veľmi kľúčovo dôležitá otázka nejakého takého svetonázoru, alebo taký pojem by som použila, že ako nejako si vysporiadať tú otázku, ako my vlastne vôbec vnímame ako ľudské bytosti tento život, tento svet, náš život, seba. A práve takéto nejaké hľadanie alebo snaha vôbec vytvoriť si nejaký svoj svetonázor je veľmi podstatná, lebo od toho sa potom odvíja prakticky každá naša reakcia. Ľudia, ktorí napríklad zažívajú nejaké ťažké chvíle a veľmi ľahko a pochopiteľne vedia prepadnúť strachu, úzkosti, obavám, starostiam. Takéto reakcie práve veľmi, veľmi závisia od toho, aký má človek teda svoj pohľad na svet, svoj svetonázor. Naschvál používam tento výraz a nie výraz viera alebo náboženstvo, lebo myslím si, že v dnešnej dobe to naozaj siaha ďalej, než tieto naše tradičné predstavy spojené s takými pojmami, ako je viera a náboženstvo. Že naozaj ide o ten svetonázor v tom širokom slova zmysle, že teda svetonázor, názor na svet, názor na priestor, v ktorom sa pohybujeme, na túto zemegulu, na túto planétu, na štát, v ktorom každý z nás v nejakom štáte žije, na národ, na seba, svoju rodinu, svoje okolie. A pokiaľ sa človek nad týmito vecami nezačne naozaj zamýšľať a nejako hľadať si sám pre seba nejakú svoju zmysluplnú odpoveď na toto všetko, tak skutočne v tejto dobe je asi naozaj veľmi ťažké a možno kľudne aj nemožné pre mnohých ľudí
si udržať nejaký stav bez strachu, bez obáv, bez nenávisti, zlosti. Takže naozaj stojí za to si vyčleniť nejaký čas, nejakú energiu a ako nesnažiť sa tieto otázky od seba odháňať, nesnažiť sa ich potláčať tým, že človek rieši samozrejme v prvom rade nejaké praktické každodenné veci. Ono totiž práve tie praktické každodenné veci začnú sa javiť úplne inak, keď si človek začne nachádzať takéto nejaké širšie, komplexnejšie odpovede, alebo najprv otázky, potom odpovede. Niekedy sa stane, že v skutočnosti v nás takéto rôzne otázky už tak ako dozrievajú bez toho, aby sme si to naplno vedome uvedomovali. Vtedy väčšinou človek zvykne mať také nejaké pekné a zaujímavé tzv. Náhody a zhody okolností, ktoré vlastne možno až neskôr mu dojdú, že mu to prinesie určité odpovede alebo inšpirácie na niečo, čo ho posunie ešte ďalej a ešte a ešte. A jedným z takých momentov pokojne môže byť, aj býva často, že napríklad človek natrafí na nejakú knihu. Čo môže byť kľudne kniha od nás eugeniky. Môže to byť ale samozrejme aj niečo úplne iné. Môže to byť film, môže to byť hudba, pesnička, aj CDčko, nejaké zvláštne miesto, na ktoré sa človek dostane alebo naň zablúdi. Takýmto spôsobom sa ľudia môžu dostať naozaj aj, povedzme, do knihkupectva, kde je špecifická zaujímavá atmosféra, kde sú knihy zamerané práve na snahu poskytnúť rôzne odpovede, rady, návody. Veľakrát človek napríklad sa stretne s tou istou knihou alebo s tým istým filmom v rôznych životných obdobiach. V jednom období ho to vôbec neosloví, priamo to ešte možno popudí alebo odpudí. A možno v nejakom inom kontexte a v inom čase zrazu tam nájde niečo veľmi cenné a dôležité, čo mu naozaj posunie ten pohľad na veci. No o toto vlastne v prvom rade ide aj v našich knihách. Poskytovať nejaké také podnety, aby sa človek možno na niektoré veci pozrel inakšie. Alebo aby si našiel nejaký iný uhol pohľadu, inú, možno nejakú inšpiráciu, námet, radu. Len, ako už bolo povedané, je pravda, že človek musí už byť nejakým spôsobom ako keby vnútorne pripravený a zrelý na to, aby tá príslušná informácia tak nejak zapadla na svoje miesto a aby ju ten človek bol schopný prijať. Presne tak, ako sa hovorí, pekné tradičné prastaré porekadlo, že keď je žiak pripravený, učiteľ sa objaví. Takže aj toto je na tom živote zaujímavé, že keď v nás nejakým spôsobom niečo takto dozrieva, možno si toho niekedy nie sme vedomí a potom zrazu príde ten moment, kedy sa niečo stane, akože reálne, hmatateľne sa niečo stane a my to sme schopní pochopiť a odraziť sa od toho ďalej. Je to ako také svetielko, ktoré sa nám možno rozsvieti pod nohami, zavedie nás niekam, my možno nevieme kam, ale o chvíľu zrazu vidíme iné svetielko, ktoré nás posunie ešte kúsok, tam je znovu nejaká značka, nejaká križovatka, nejaká udalosť a takto vlastne ideme. Takže ten život na jednej strane je fajn si brať ako taký nepretržitý vývoj a tok. Sú ľudia samozrejme aj v týchto smeroch duchovných alebo ezoterických, ktorí možno majú predstavu, že treba niečo dosiahnuť a niekam sa dostať a to je nejaká méta, ktorú silou, mocou sa snažím dosiahnuť a keď sa tam dostanem, tak to už, ako budem za vodou, to už bude vtedy to skvelé, to správne. No to nie je ani celkom tak, pretože v skutočnosti život je neustály vývoj, rast, tok, neustála tvorba, neustála tvorivosť, neustále prežívanie, zbieranie skúseností, zážitkov, myšlienok. A je to veľmi taká zaujímavá nová kvalita života, keď sa človek tak nejako zmierí s týmto neustálým prúdom a plynutím, s týmto neustálým rastom. A miesto toho, aby sa príliš sústredil na nejaký jeden konkrétny výsledok, si začne užívať jednoducho všetko, čo sa po tej ceste deje. Jedna veľmi konkrétna príhoda, ktorá sa udiala v našom knihkupectve. Istá pani
sa zaoberala nejakými zdravotnými záležitosťami, riešila si možno nejaké svoje problémy, hľadala presne nejaké odpovede. Prišla do nášho knihkupectva, ale vôbec nehľadala konkrétnu knihu, len si tam tak prišla popozerať. A jedna kniha jej doslova spadla na hlavu z police. A ako spadla, tak ako to tak býva, keď kniha spadne, aj sa otvorila na nejakom mieste. No a tá pani ju zdvihla, samozrejme v prvom rade s tým účelom, že však ju zdvihne a položí naspäť do tej police. Ale ako ju zdvihla tým otvoreným štýlom, tak práve na tej strane bol akýsi obrázok, ktorý ju z nejakého dôvodu zaujal. Ona si to pozrela bližšie, prečítala si, ako sa obrázok volá a tak ďalej, prečítala si viac a zrazu zistila, že sa od tej knihy nevie otrhnúť, že si číta ďalej a ďalej a že tam nachádza presne to, čo hľadala. Knihu si kúpila a dnes je lektorkou tej metódy, o ktorej tá kniha pojednáva. Jej autor, ruský autor, dokonca bol touto paňou pozvaný a je pravidelne opakovane pozývaný na to, aby robieval na Slovensku semináre. Takže niekedy sa to až doslova až takto konkrétne zmotní. Ale tiež je pravda, že ako bolo povedané, ona už zjavne bola na to pripravená, niečo hľadala, nejak bola nastavená a vtedy pôsobí niečo, o čom sa v mnohých našich knihách tiež dá dočítať, tzv. Zákon príťažlivosti, ktorý presne toto má na starosti. Že ako náhle niekto už na nejakej úrovni vibruje, už je nejako nastavený, niečím sa mentálne zaoberá, niečo vyžaruje, tak vlastne ten svet, ten vesmír je tak nastavený, že nájde si vždy spôsob, ako tomu človeku priniesť do cesty nejakú udalosť, ktorá zodpovedá tomu jeho naladeniu, tým jeho vibráciám. Ako sa naše knihy vôbec objavujú na svete a na našom trhu? Asi tak, že máme k dispozícii všelijaké možné ponuky, typy, katalógy. Ja sledujem rôzne knižné novinky, ktoré vychádzajú vo svete. Rôzni zahraniční vydavatelia nám automaticky posielajú vlastne svoje katalógy s ponukou noviniek, ktoré vychádzajú vo svete. Niekedy nám samotní čitatelia napíšu: čítala som takúto úžasnú knihu, toto by ste mohli preložiť a vydať. Čiže ono tých zdrojov v dnešnej dobe je veľmi veľa. No a toto, keď sa tak nejak priebežne, pravidelne sleduje, človek už si aj trošku vypestuje taký nejaký cít, že niektoré tituly už len, čo sa týka ich názvu, evokujú, že toto bude zamerať niektoré, povedzme, nie je pre nás až také zaujímavé, alebo takýchto kníh už je veľa, a niektoré naopak, hneď človeka zaujmem, že na toto sa pozriem, čo to je. No a tam funguje potom taký proces, že keď teda taký ten stručný propagačný popisok knihy zaujme, tak si vyžiadam od príslušného literárneho agenta alebo vydavateľa alebo priamo autora v niektorých prípadoch na posúdenie celý text, celú knihu. No a ak to vyzerá naozaj zaujímavo, dobre, kvalitne napísané, skonzultujeme to s naším vydavateľom a ak sa teraz zhodneme na tom, že by bolo veľmi fajn takúto knihu preložiť a vydať, a teda zaradiť aj do našej ponuky a priniesť ju našim čitateľom na náš trh, tak sa začne proces vyjednávania autorských práv, alebo teda presnejšie pri väčšine titulov zahraničných prekladových práv. No a tam zasa závisí od toho, či sa s tými ľuďmi dohodneme, či sa dohodneme na v prvom rade finančných podmienkach a prípadne iných, ktoré s tým môžu súvisieť. A ak áno, tak sa teda urobí a po mojej strane podpíše zmluva a kniha sa môže začať prekladať. Samozrejme, že nevydávame ale iba takéto preložené zahraničné tituly. Máme aj zaujímavé knihy, ktoré napísali slovenskí alebo českí autori. Sú to teda ich rukopisy, ktoré, povedzme, pošlú nám do eugeniky s otázkou, či by sme nemali záujem alebo neboli ochotní to vydať ako knihu. No a tam je rovnaký proces posudzovania, pretože niektoré tie texty teda nemajú takú úroveň, aby z toho mohla byť kniha, hlavne v dnešnej záplave naozaj veľmi veľa už je tých kníh na rôzne témy, ale nájde sa, ako pravidelne sa nájde text, ktorý je dostatočne zaujímavý, dobre napísaný, má svoju úroveň, má svoju nejakú hodnotu práve myšlienkovú.
No a v takom prípade takisto, teda s tým autorom sa dohodneme, spravíme zmluvu a môžeme preskočiť tú jednu fázu toho prekladu. Na najvyš kniha prejde tiež podľa dohody s autorom nejakou redaktorskou prácou, čiže jazyková úprava, korektúry, grafické spracovanie a poslanie do tlače. A vznikne teda aj takáto pôvodná, originálna slovenská alebo česká kniha. Knihy, ktoré naše vydavateľstvo prináša ľuďom u nás, vznikajú tak, že vyberáme. Musíme hľadať a vyberať. Väčšinou ide o prekladovú literatúru, čiže sú to knihy, ktoré napísali nejakí zahraniční autori, ktoré vyšli v zahraničí. Dnes nie je problém v množstve zdrojov, podnetov informácií, pretože máme k dispozícii veľké množstvo katalógov, literárni agenti nám posielajú rôzne promo materiály, pravidelné svoje ako keby letáky informačné a ponuky, čiže ja mám dosť veľký ten prehľad, že čo vychádza vo svete, čo je veľmi fajn, je to určite aj zaujímavé pre mňa aj osobne, nielen profesionálne, ale druhá vec je teda z toho veľkého množstva vyberať a vyhľadávať také veci, ktoré majú dostatočnú kvalitu, úroveň a nejakú takúto zaujímavú informačnú hodnotu pre ľudí. No, samozrejme sme trochu limitovaní aj takými tými materiálnymi, ekonomickými možnosťami, pretože určite nemôžeme chrliť, ja neviem, 100 kníh za rok. Máme určité množstvo, ktoré sme schopní vydať, preložiť a vydať. Takže určite, že ten limit prichádza aj z tej strany, ale o to viac, možno, že o to viac. Keby sme tých kníh mohli ozaj vydať 100 alebo 1000 ročne, tak pochopiteľne to kritérium kvality by bolo oveľa širšie a voľnejšie. Ale o to viac, že tých kníh zase si nemôžeme dovoliť preložiť a vydať až tak veľmi veľa každý rok, tak veľmi, veľmi zvažujeme a posudzujeme, čo áno a čo nie. No a naozaj veľmi sa to odvíja od samozrejme samotnej témy, aby téma bola niečím zaujímavá a aby teda úroveň textu bola taká, samotné myšlienky, rady, návody, aby boli pre ľudí nejakým spôsobom použiteľné, prínosné, praktické. Je pravda, že sa snažíme ako vydávať hlavne knihy, ktoré naozaj sú praktické pre čitateľa. Je pravda, že my nevydávame beletriu, nevydávame krásnu literatúru, čiže nie sú to knihy, ako nie je to literatúra v pravom slova zmysle, sú to jednoducho populárno-náučné knihy, ktoré nejakým spôsobom môžu človeku priniesť radu, podnet, inšpiráciu alebo aj veľmi konkrétny návod na to, ako si určité veci či už vyriešiť, či vylepšiť a podobne. Niekedy nás samozrejme zláka aj vydať niečo, čo je naozaj veľmi zaujímavé, zvláštne, netypické, taká knižná špecialitka. S tým, že to pochopiteľne prináša aj svoje riziko, pretože nikto nevie odhadnúť, či sa taká kniha bude aj naozaj dobre predávať. Niekedy nám chodia ďakovné, nadšené e-maily od ľudí, ktorí takúto knihu objavia a ocenia, ale tiež nie vždy to celkom zodpovedá tej ekonomickej rovine, lebo môžu to byť dvaja nadšení čitatelia a my keď vydáme 1000 kusov knihy, tak v ideálnom prípade by sme potrebovali 1000 takých nadšených čitateľov. Ale tak zase nás to poteší po inej stránke. Zase sme radi, že vieme mať v ponuke aj niečo, čo jednoducho zaplní nejaké prázdne miesto v literatúre ako takej, v knižniciach možno. No a Nemáme teda len prekladovú literatúru, vydávame samozrejme aj knihy slovenských a českých autorov, pôvodné texty, originálne, čo vznikne veľmi jednoducho. Ľudia nám píšu, posielajú nám svoje rukopisy s otázkou, či by sme nemali záujem to vydať, alebo či by sme neboli ochotní to vydať. No a tam zasa platí samozrejme to kritérium kvality, ničoho iného, lebo je pravda, že veľmi veľa ľudí v tejto dobe má potrebu písať, má tú predstavu, že keď niečo
pre nich dôležité zažijú alebo zistia, takže teda treba o tom napísať a podeliť sa s ľuďmi. No pravda je, že nie všetko to má vždy takú úroveň, aby z toho mohla byť kniha. Takže veľa takýchto žiadostí alebo ponúk, veru aj odmietame, ale nájdu sa samozrejme dostatočne kvalitné a dostatočne zaujímavé pôvodné originálne texty autorov slovenských aj českých, viaceré takéto knihy. Máme tiež vo svojej ponuke na svojom konte, čo sme samozrejme veľmi radi, sme na to hrdí. Otázka toho tzv. Duchovna alebo ezoteriky je taká veľmi zvláštna a niekedy v niečom aj dvojsečná, pretože ľudí to niekedy naozaj v takom negatívnom zmysle odtrháva od toho tzv. Reálneho života. S mnohými ľuďmi dnes v úvodzovkách komunikujú anjeli, dostávajú všelijaké posolstvá od záhadných bytostí, majú veľmi silnú predstavu, že sa majú o tieto svoje posolstvá deliť so zvyškom ľudstva, s iným svetom, ale nie vždy to naozaj má nejakú takú cenu, ktorá by bola niečím zmysluplná pre ten zvyšok ľudstva. Pri témach, ktoré obsahujú aj naše knihy, je dobré nezabúdať na taký jeden fakt, že snažiť sa tieto informácie o rôznych iných dimenziách a záhadách medzi nebom a zemou vyvažovať tým bežným životom, tou realitou, v ktorej sa tu nachádzame, pretože predsa len sme v prvom rade ľudské bytosti, ktoré z nejakého dôvodu sa teraz nachádzajú v tomto tele, vo fyzickom tele, na tejto planéte. Máme tu k dispozícii tento priestor, tento čas, tento rozmer a hlavným účelom by malo byť snažiť sa naozaj žiť čo najplnšie a najkvalitnejšie tu a teraz. Samozrejme je mnoho záhadných vecí, ktoré ľudia zatiaľ naozaj nemajú preskúmané, vysvetlené. Je mnoho rôznych aj úžasných zážitkov, možností, ktoré presahujú to, čo nás učila nejaká materialistická veda, samozrejme, ale už nespĺňa celkom svoj účel, ak človek začne príliš ulietať zasa len tým iným smerom a začne mať pocit, že s ním, ja neviem, komunikujú anjeli, zatiaľ čo s inými nie a už by sme sa mali všetci nachádzať v nejakej 5. alebo 6. dimenzii, pričom zatiaľ sme očividne reálne v 4 rozmeroch, takže je fajn, keď si človek vie udržiavať jednak ten zdravý rozum, ako sa hovorí normálny sedliacky rozum, a jednak taký nejaký vlastný cit pre to, čo človeka naplňa, ale čo ho naopak už zbytočne odvádza práve od toho naplno prežívaného života, ktorý má tu a teraz. Vydavateľstvo Eugenika existuje už takmer 20 rokov. Vydávame ročne okolo 40 až 50 titulov. No a z takého množstva kníh si iste vie človek vybrať. Je pravda, že každého osloví niečo iné. Nie každému sa vždy hodí rovnaká metóda alebo osloví ho rovnaký štýl autora. Práve preto je fajn mať tú širšiu ponuku, to širšie spektrum rôznych metód, rôznych nástrojov. Ale je toho naozaj toľko, že určite si každý vie nájsť niečo, čo by ho vedelo nejakým spôsobom zaujať, osloviť, posunúť. Zvlášť teraz, keďže idú Vianoce, kniha vždy bola aj ostáva, naďalej bude veľmi vhodným darčekom, takže určite sa dá vybrať aj niečo pre svojich blízkych, priateľov, alebo sám sebe niečo dopriať. Niekedy majú ľudia ten problém, že sa im zdá, že tých kníh je tak veľa, že vlastne ani sami nevedia, čo by si mali vybrať, alebo sa pýtajú, čo by im kto odporúčal, alebo
podľa čoho vôbec si majú oni sami zvoliť nejaké kritérium výberu. No a tak v prvom rade samozrejme ide o nejakú bližšie určenú oblasť, o nejakú tému. Určite iné je, keď niekto má dlhodobé zdravotné problémy, iné je, keď niekto rieši nejaký problémový vzťah alebo zlú situáciu v rodine. Tam samozrejme potom je lepšie sa obrátiť skôr na psychologickejšiu, vzťahovo zameranú literatúru. Niekto možno chce zmeniť životosprávu, hľadá niečo viac o výžive, o strave. Takže v prvom rade logicky, pochopiteľne je dobré si ujasniť tú konkrétnejšiu oblasť, no ale keďže aj v rámci týchto už konkrétnych oblastí je nesmierne veľa tých autorov a knížiek, tak najlepšie je jednoducho zobrať si ich pár do rúk, prelistovať, pozrieť si obsah a vnímať, či človeka zaujme ten obsah, či sa mu páči štýl, akým konkrétny autor píše, či si tam vie nájsť možno aj nejaké konkrétne príklady zo života. To býva inak veľmi nápomocné, keď človek hľadá nejakú inšpiráciu pre trošku iný uhol pohľadu, tak niektorí autori sú skvelí v tom, že naozaj ako uvádzajú okrem teoretických a filozofických vysvetlení aj rôzne príklady zo života. Uvedú k tomu samozrejme aj nejaké praktické tipy alebo doslova až cvičenia, návody, námety. Takže z toho všetkého sa naozaj dá vybrať niečo, čo toho človeka vie osloviť, zaujať. No a netreba sa toho báť, lebo sú aj takí ľudia, ktorí povedia, že ja zo zásady nemám rád, aby mne niekto niečo ako radil alebo predkladal mi nejaký návod a už vôbec nie v podobe nejakej knihy. Niekedy osobne si myslím, že je to taký trošku zbytočný predsudok, lebo práve, že tá kniha dá tomu človeku len toľko, koľko si ten človek sám z nej vezme, kedykoľvek ju môže odložiť, odsunúť. Nie je to jednoducho nejaký násilný, dogmatický iný človek, ktorý niekomu niečo nanúcuje konec koncov. Takže kúpiť si knihu a možno si z nej kľudne prečítať len pár strán alebo pár kapitol a vrátiť sa k nej neskôr, tiež niekedy môže veľmi zaujímavo sa pohrať s tými našimi vlastnými myšlienkovými vzorcami a s našimi názormi, s našimi zarytými presvedčeniami. Niekedy je fajn jednoducho dať šancu tej inej myšlienke, inému názoru, inému uhlu pohľadu. A kľudne práve cez tú knihu. Takže želám všetkým pekné, príjemné sviatky, veľmi dobrý rozbeh nového roku, nového obdobia, ktoré máme pred sebou. A možno je fajn aj bez ohľadu na tieto naše ľudské dátumy a kalendáre si tak nejak každý deň povedať, že začína sa malá nová etapa, nový kúsok cesty, niečo nové a patrične si to s tým nadšením pre nové užiť.